Aj v útorok 5. apríla prinášame nové správy. Vitajte. Prezident Číny Xi Jinping blahoželal dnes prezidentovi Srbska Aleksandrovi Vučičovi k víťazstvu na prezidentských voľbách a vyjadril pripravenosť prehlbiť spoluprácu s prezidentom Srbska v rôznych oblastiach v prospech oboch krajín. Šéf diplomacie Európskej únie Josep Borrell a komisár pre vstup do Európskej únie Oliver Varchej dnes z Bruselu pozitívne zhodnotili účasť všetkých politických strán vo voľbách v Srbsku a avizovali vzájomnú spoluprácu s prezidentom Vučičom a novou vládou. Srbskému prezidentovi blahoželali aj ďalší významní štátnici zo zahraničia. V Mostare bol dnes otvorený 23. medzinárodný veľtrh hospodárstva, ktorý slávnostne otvoril šéf maďarskej diplomacie Peter Szijjártó. Prihovorila sa aj premiérka Srbska Ana Brnabičová, ktorá povedala, že stavaním hospodárskych a infraštruktúrnych mostov Srbsko a Bosna a Hercegovina môžu zveľaďovať hospodársku spoluprácu a spoločne budovať prosperujúcejší región. Z pokrajinského rozpočtu bolo vyčlenených 175 miliónov dinárov na rekonštrukciu vzdelávacích inštitúcií a kvôli tomu sa dnes s predstaviteľmi vzdelávacích inštitúcií podpisovali zmluvy na schválené projekty. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič udelil dnes zmluvy o financovaní a spolufinancovaní na rekonštrukcie, adaptácie, sanácie či investičné udržiavanie pre 61 objektov materských škôl, základných a stredných škôl a domovov pre žiakov. Zo Staropazovskej obce získali financie dve školy. Základná škola 23. október z Golubiniec využije prostriedky vo výške 3,5 miliónov dinárov na opravu strechy. Druhou školou je základná škola Hrdinu Janka Čmelíka. Dnes mám jednu takú peknú informáciu, ktorú by sme chceli podeliť s našimi rodičmi aj vôbec s verejnosťou v Starej Pazove. Dnes som menej školy bol v pokrajinskej vláde, kde som podpisoval zmluvu s pokrajinským sekretariátom pre vzdelávanie a ide o výstavbu hromozvodovej inštalácii a podlahových obkladov. Tam boli prítomní predseda pokrajinskej vláde pán Igor Mirovič a sekretár pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie pán Žolt Sakalaš. Ide o hodnotu 3 milióny 400 tisíc dinárov, ktoré máme dostať. Už teraz, keď sme zmluvu podpísali, predpokladám, že ešte nejakú dokumentáciu máme zaslať do pokrajinského sekretariátu. Oni nám potom tie peniaze asi prehodia na náš účet. A čo sa týka samých prác, znamená, asi oni budú behom letných mesiacov. Počet pacientov v Staropazovskej obci, ktorí ochorejú na koronavírus, sa zastavil na nízkych číslach a nie je zaznamenaná tendencia nárastu, čo prispieva k stabilnej epidemickej situácii. Denne má v Staropazovskej obci pozitívne výsledky priemerne 5 až 7 pacientov. Bez ohľadu na tieto skutočnosti, COVID-ambulancia v Starej Pazove, ktorá pracuje pri Dome zdravia, aj naďalej pracuje v dvoch smenách od 7. do 20. hodiny. Denne tu príde okolo 50 pacientov, a to najmä kvôli testovaniu, ktoré potrebujú na hospitalizáciu v niektorej z nemocníc. O očkovanie je veľmi slabý záujem, ten pretrváva už niekoľko mesiacov. Doteraz bolo rozdaných okolo 63 tisíc dávok očkovacej látky, niekto prijal len jednu a niekto dokonca až 4 dávky. Do Domu zdravia prichádzajú pacienti, ktorí sa sťažujú na problémy s dýchaním, kašeľ a zvýšenú teplotu. Po vyšetrení vyjde najavo, že ide o bakteriálne infekcie, potvrdila pre RTV Stará Pazova riaditeľka Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj, Snežana Tabakovičová. Odborníci upozorňujú, že sa blížia veľkonočné a prvomájové sviatky, čo predstavuje zvýšené riziko prenosu nákazy. Podľa odporúčaní treba čo najviac času stráviť von na čerstvom vzduchu, treba často vetrať miestnosti a aj keď nosenie rúška už nie je povinné, v zatvorenom priestore, kde je väčší počet ľudí, sa odporúča rúško nosiť. Vchod do divadelnej sály v Starej Pazove má nový vzhľad. Staré dvere a okná boli ešte z roku 1974 a vymenili sa za nové alumíniové. Ide o pokračovanie kontinuovanej údržby centrálneho objektu kultúry v obci, na čom sa pracuje posledné roky, povedal riaditeľ strediska kultúry Stará Pazova Vladimír Kerkes. Podľa jeho slov sa všetko robí pre vytváranie lepších podmienok pre umelcov, publikum a všetkých, ktorí využívajú tieto priestory. Pri potrebných rekonštrukciách
akciách a úpravách má Stredisko kultúry veľkú podporu v obci Stará Pazova. Zároveň sa končia práce aj na vnútornej úprave divadelnej sály v Novej Pazove, kde sa vlani aj vymenila strecha, ktorá premokala, a vymenili sa aj toalety a vodoinštalácia. Aj tu sa vymieňajú dvere a okná za nové alumíniové, zamenia sa aj niektoré kreslá a plánuje sa aj inštalácia klimatizácie. Hodnoty prác v divadlách v Starej a Novej Pazove sú vo výške 4 milióny dinárov. Na Staropazovskom námestí pred Ľudovou knižnicou do 10. apríla prebieha mini veľtrh kníh, na ktorom si milovníci literatúry za priaznivé ceny môžu kúpiť najpopulárnejšie tituly domácich vydavateľstiev, od klasiky cez históriu, populárnu psychológiu, filozofiu až po detské knihy. Organizátorom mini veľtrhu je knižnica Dosytého Obradoviča v spolupráci s vydavateľstvom Otvorená kniha a niekoľkokrát ročne sú stánky s knihami okrem Starej Pazovy otvorené aj v Novej Pazove a Nových Bánovciach. Dávame vám do pozornosti nové divadelné predstavenie v prevedení hercov z Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy, ktoré vzniklo podľa predlohy Ľubomíra Simoviťa Putujúce divadlo Šopalovič. Režisérsky sa pod hru podpísal staropazovčan Alexander Bako. Premiéra sa bude konať v divadle v Starej Pazove v piatok 8. apríla o 20. hodine a repríza o deň neskôr 9. apríla rovnako o 20. hodine. Vstupné je 300 dinárov. Odložený zápas 20. kola srbskej ligy skupina Vojvodina medzi futbalistami jednoty Stará Pazova a Kikindou sa odohrá zajtra 6. apríla o 16. hodine na štadióne FK Jednota v Starej Pazove. Zajtra príjemný slnečný deň, sucho, celý deň bude bezoblačno. Hodnoty na teplomery od 9 až do 22 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. Na záver ešte meniny dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Bohuslav, zajtra Irena. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.